všetkých milovníkov železnice a ostatných. Dneska je to prvý diel z Euro 2 Train Simulator. Je to hra na mobil, na počítač neviem, ako, či sa to dá. No, také menšie vysvetlenie. Fotky, čo som posielala, sú z tejto hry. Taktiež táto hra by mala vychádzať vo februári. Podrobný popis aj k OpenTTTR nájdete v tom pospise. No a dneska to začneme jazdou cez custom. Pôjdeme, som sa rozhodol... Ježkoč, prečo mi to všetko otvorilo? Dobre, nekomentujem, ono mi to všetko otvorilo. Dobre, teraz môžeme ísť do každej stanice, ako chceme, dobre. Ideme z Munich do Passing, čiže z Mnichova do Passingu. No, lokomotívu som sa rozhodol, že vybereme DB294, ale iba ako lokomotívu, to sa dá nastaviť tu. Dáte engine only a on. A no, tieto diely budú na seba nadväzovať, čiže s touto lokomotívou sa v druhom dieli prevezieme zase, ale tentokrát tak kde inde. No, dobre, už dáme play a môžeme to skúsiť. Tento diel bude asi najkratší zo všetkých, pretože toto bude iba jazda fakt blízkych staníc. Takže tento diel bude dosť krátky. Môžete sa tešiť asi na ďalšie diely, tie budú dlhšie. Lebo s tými pôjdeme s týmto nákladom. No dobre, už som to prezradil. Pôjdeme s nákladom, toto z Passing. S touto lokomotívou pôjdeme potom do jednej stanice, nejdeme ju ešte prezradzovať. No dobre. Dáme túto front. Dobre, môžeme rovno vyraziť, na čo máme čakať. Ideme síce dosť skoro. Ale tak môžeme vyraziť. Nikto nás tu nenaháňa. No, čo treba vysvetliť? Toto je svetlo v lokomotíve, toto je svetlo tu. Toto je elektrika, stieračie. Toto je emergency stop. No výborne, to som musel kliknúť na tom. Skvelé, teraz som si zastavil lokomotívu. Ja som to... Dáh, bože. Týmto sa trúbim. Tuto sa nastavujú pohľady. Čo ešte by som vysvetlil? Toto je, že za koľko máte tam dojsť. Čo ešte vysvetlím? Ach, bože. No, tuto je stop, samozrejme. Tuto sa dá spraviť fotka, hej, photomode. Kliknem na end trip. To by sme skončili rýchlo. Dobre, tuto už je 140-ka. Môžem ísť rýchlo. No, diel dúfam, že nepretiahnem dáko veľa. Chcem, aby ten diel aspoň mal nejaké 4 minúty, ale zase nebol dlhý. No, za touto zákrutou už vidíte, yellow signál máme, tak už je Passing, kde pre dneska ešte končíme. No, to už budeme brzdiť, už ideme aj príliš rýchlo. No, až za pol hodinu skoro sme sa mali dojsť, už sme tu. No dobre, to je pre toto video asi všetko, no. V druhom dieli sa prevezieme poriadne na náklade. No a v popise budete mať všetky informácie k tomuto. Takže dúfam, že ste si video užili a ja sa budem tešiť u ďalších videí. Zatiaľ ahoj!